Nepovedal si mi, že si mal monokle na obidvoch očiach? Od oca. Aj ty, že si mala monokel. A ja dve monokle, že som mal zavreté oči zaviazané. A to budem riešiť. Daliborko, kľudný buď. Kevin, poď sem. Čo utekáš? Prečo? Idem za domov prezliecť. Lebo oco, nie? Sa bojíš oca. Fakír nemusí vydržet tu bolest. Potom si zlomil tú bolesť. Ty sa v prvom rade ukludniť. Áno. Hlavne žiadne kokotiny, neskač, nič. Ja nebudem nič skakať. Chcem vidieť Kevina. Prišiel som Kevina pozrieť. Bohači Krista! Ďalej!